Vážení diváci, já vás vítám tu na Bratislavě na špeciálnom diele Marimba TV. Dnes... Dobrý deň, dámy, dnes sa podíváme za kapelou Marimba, ktorá súťaží vzde v súťaži Často v Slovensku má talent mániu. Tu sme pať 117. Haló, chalanovia. Netrpezlivý ako... Dobrý večer, dobrý deň. Dievčatá, nemáte tu chalanov z Marimby? Ne. Nemáte? To sa divím, tak ja vás zavolám potom. Dobre, dovi. A sa ospravedlňujem. Dovi. Dobrý deň. Fuck you, man! Ja už dúfam, že po tých 10 pokojov budeme mať naozaj vaše šťastie, takže môžeme skúsiť pokoj izbu 619. Haló, halánovia, neschovávajte sa. Viem, že ste tu. Dobrý deň, meno sa volá Vítislav Palička. Dobrý deň, pánovia. Ale vy ste tu, čo som počul, tak už niekedy od stredy, lebo od štvrtka. To je veľká doba, do soboty, hej. Čiže ma zaujíma, ako to zvládate? Sú střevní potíže, ale... Střevní potíže. Dá sa to nejak zvládnuť, zvládnuť sa to dá. Samozrejme, takže môžete povedať, že pocítite voľakú zvačenú potrebu veľkých úkonov a takýchto sedacích ústrojí. Cítite sami asi. Naozaj, keby ste tu boli, vážne, tak ako ja, ucítite ten mňam tu, to napätie, to by sa bolo krájeť. A teď, čo by som teda pozeral, keby ohlásili Marimba? Tak by divák pozeral Lady Carnival, píseň od Karla Gotta a pak naše dvě úpravy na rytmické bicí, jak popeláře, tak... Tak, áno, ja už sa naozaj nemôžem dočkať, až tá veľká show, to semifinálové kolo tejto naozaj najväčšie česko-slovenskej súťaže započne, pretože to bude nabité, je tam voľaký cover od Karla Gotta, sú tam popelničky, sú tam bubinky, sú tam paličky, sú tam chlapci, sú tam holky, sú tam diváci, sú tam moderátori, do piče, sú tam kamery, je tam všetko. O chvíľu vystúpime z tohto auta a už budeme vstúpať do Incheba arény, kde sa odehraje to veľké semifinálové kolo. Áno, už môžeme pozerať paparáciu, ktorí lapajú fotky. Tady. Môžete sa schovať pod moje sako, pánovia, aby vás nechytli. Takto, presne. To je dobré. Tak, toto sa vystrihne. Už sa nachádzame v zmienenej Incheb aréne, kde sa odehráva semifinálové kolo. My už sa nemôžeme dočkať, až chalani vliknú na scénu a postrieľajú to tak ako bašanty. Bratia, tu sa to odohralo a my už sa teraz pôjdeme podívať za víťaznou skupinou Marimba. Poďme. Á, Vítislav, Palička. Chcem sa spýtať na vaše aktuálne pocity, hej. Jo, dobré. Hrali sme s Paličkami. Ja som vás počul, hrali ste dobre. Snažili sme sa, aby to bylo pocity krásny. Pocity, trošku sme z toho vykulení teda. Dobre. Naozaj. Hodne vyklepaní, ako je to takový trošku. Teraz tu máme tanačnú skupinu Rytmus Olomouc. Teraz sa ich zeptáme, čo si myslí o hodobnej kapele Marimba. Tak, dievčátka, čo by ste povedali? Páči sa vám, chlapci? Jo. Teraz povedzte, páči sa vám ako hrajú, lebo sa vám páči aj ako chalani? Oboje. No? A ktorý nejvíc? Všichni. Jo, všichni. Všetky? I ten starý? Jo. No vy. Tak nejak ten náš vek, víte, ne? Neviem, koľko vám je? 15. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To neviem. Čo povedáš? Dobre. Dobre? Tak to je bezvadné. Chceli by ste niečo skázať vašim fanúšikom, ať už tu na Bratislave, alebo na celom Slovensku, alebo v Českej republike, alebo na celom holom svete? Celom holom svete. Dobre, no to je naozaj pekné. Je to vaše, poďte do toho. Chceli by sme skázať všem fanúškom, že díky moc, že nám fandej, že nás nejak všelijak podporujú. A vlastne to je to, co nás žene taky upředu, že jo, co je super a za to jsme strašně rádi, takže zahlasit třeba v Talent Mánii, budeme rádi, velice. Neuvěřitelné.
čo povedať viac. A toto bola špeciálna Marimba TV v Blave, v Slovenskej republike, vo slovenskom jazyke. A my už sa příště uvidíme zase doma v České republice.